Ahojte všetci, volám sa Jakub a dnes sa spolu pozrieme na interiér, ktorý som navrhol. Konkrétne sa dnes pozrieme na prvú časť projektu Blue. Jedná sa o trojizbový byt s plochou 86 m2 a interiér je navrhnutý na mieru pre trojčlennú rodinu. Predsa mala pôvodne 6,8 m2 a bola súčasťou otvorenej dispozície, čo sa mi v tomto prípade moc nehodilo vzhľadom na akustiku a pocitový komfort. Predsa som rozdelil na polovicu, čím vznikol dostatočný priestor pre samostatný šatník, ktorý obsahuje 3,8 m miesta na vešiaky, úložný priestor v hornej časti a výsuvný botník. Takže s Bohom hľadanie obľúbený topánok v zadnej časti skrine. Ak by som predsa neoddelil, musel by byť šatník súčasťou nábytkovej zostavy, čo by nabúral môj pôvodný zámer odstrániť z predsene všetko nepotrebné. Oproti dverám šatníku som umiestnil zrkadlo v čiernom ráme, ktoré umožňuje pohľad na celú postavu. Nakoniec som celú časť oddielil posunutými dverami, čím som izoloval obytnú časť od spoločnej chodby so susedmi. Ako základ som zvolil karatovú bežovú doplnenú o drevodekoru Dub Baronia od Egeru a na akcent som zvolil kompozit značky Phoenix, konkrétne Blue Delft, ktorý vyzerá naživo neskutočne. Tak to bolo pre dnes všetko a vidíme sa na budúce. Majte sa.